keby Žarnovicu navštívil nejaký turista a pristavil by sa pri vás, čo by ste mu odporúčili, aby tu naozaj mohol navštíviť? Čo by nemal vynechať? Priamo v Žarnovici, myslíte? Môže to byť aj okolie. Hodruša je pekná, Štiavnica je pekná, takže tam a neviem, Hodrušie, jazero Hodrušské, Salamander je tam v zime, tam sa dá ísť. No. A v Žarnovici priamo nič také by ste mu neodporúčili? Prejsť sa ísť na Lukavicu, alebo Kaštiel sa teraz prerába asi. Keby prišiel do Žarnovice nejaký turista a pristavil by sa pri tebe a spýtal by sa ťa, čo by tu mohol vidieť pekné, čo by si mu odporúčil, čo by si mu povedal, kam by mal ísť? No, na námestie. A niekde inde? Nie. Máme tu aj peknú prírodu okolo? Kam by si ho niekde do prírody poslal? Na Kalváriu. Keby do Žarnovice prišiel nejaký zahraničný turista, alebo proste len turista z iného mesta a spýtal by sa vás, čo by ste mu poradili, čo by tu mohol navštíviť, možno aj v okolí, možno priamo v Žarnovici? No, je tu kaštieľ, môže poobzerať. Žarnovica je dosť malá, takže nie je tu veľmi čo obdivovať. Je tu Socha Slobody, námestie SMP. Sú tu, je tu pekný mestský úrad. Sú tu dobré nákupné centra, Koubinuta, Tesco. Keby Žarnovicu navštívil nejaký turista a pristavil by sa pri vás, čo by ste mu odporúčili, aby buď Žarnovici alebo v okolí mohol vidieť? Čo pekné? Žarnovici? Môže byť aj blízke okolie. No, tak asi skôr blízke okolie. A prečo nie Žarnovica? Tak čo máme v Žarnovici? Veľa toho tu nie je. Možno, že kaštiel, keď prerobia, tak niečo tu bude, ale inak, ak sa ti jedná o nejaké pamiatky. Čokoľvek, čo by, možno niečo prírodné krásy alebo pamiatky, tak niečo z toho. No tak určite nech ide do Štiavnici. Tam si myslím, že tu v okolí ako Štiavnica určite. No a potom ani neviem. Keby Hodrušu navštívil nejaký turista, povedzme zahraničný alebo z inakadiaľ, čo by ste mu odporúčili, čo by tu nemal prehliadnúť, navštíviť? No inak tu na je tak krásne pohorie, že to sa nedá. Dá sa hore na tie vrchy, na druhý bok do Lukavici i pekne krásne. Však pri Hrone sa dá prejsť tu hore nad Hodrušo, Cintorín, čo je evanjelický, toto pohorie je tak nádherné, že to sa nedá tu povedať. To je krása. Ja som vždy chodievala sobotu, zvíťme nedelu a peši a všadiaľ. A držíme sa. Som stará, mám 82. Keby Hodrušu navštívil turista od nejaký cudzí alebo z hocikadiaľ, čo by ste mu odporúčili, čo by tu mal navštíviť? No, okolie prírody, tu hlavne po hrebení, napríklad z Červenej studni na Salamandru, alebo na Kojatí, na Kerling, to sú také naše najbližšie kopce. Takže hlavne tie prírodné krásy. Príroda hlavne. Keby Banskú Hodrušu, alebo teda Hodrušu navštívil nejaký turista, čo by ste mu odporúčili, čo by naozaj nemal prehliadnúť? So mňou by mohol ísť všadiaľ. Do Kašivárovej, do toho. A všadiaľ, tu je veľa pekných miest. Hodruši naučný chodník, s kanzem. Tá salamandra, lyžovanie tam, no už aj rybníky opravili, takže už je na puste. Ja som bola pred 2 týždňami hore. Takže je už voda tak do polovici napustená, takže už budú mať kde chodiť turisti. No. Takže by ste im ešte aj s prievodcov spravili príjemnú spoločnosť. Kľudne, len ak sa na nás obrátia, my to už máme všetko schodené. Asi poznáte Žarnovický okres a okolie. Keby sem prišiel nejaký turista, čo by ste mu vy odporúčili, keby sa vás pýtal, že čo tu môže navštíviť? Tak tu konkrétne v okolí Žarnovice určite Revišskú zrúcaninu. Tam aj my veľmi radi chodíme, veľmi radi sa tam vraciame. V okolí Novej Bane Drozdovo, lyžiarske stredisko, aj naučné chodníky, veľa naučných chodníkov je tu v okolí. Vlastne už aj Nová Baňa so Žarnovicou je prepojená, takže určite takéto veci. My sme orientovaní na turistiku, tak ja za to takéto veci odporúčam.